všetci, vítam vás pri malých anielských odkazov a tento odkaz je pre vás na dnes. Archaniel Michael. Je tu dva. Vaši blízky sú v bezpečí. Prečítame si. Táto karta. Zanechaj svoj strach a starosti o svojich milovaných. Postaram sa o nich, hovorí vám Archaniel Michael. On sa o nich postará, zanechajte tú starosť na neho. Sú v bezpečí. A znova máte túto kartu. Niektorí z vás asi stále potrebujú. Rozhodnite sa. Rozhodol si sa v tejto situácii uprednostniť seba alebo niekoho iného. Príjmi Božie vedenie, ktoré ťa nasmeruje k tvojej vlastnej radosti. Zaslúžite si to. Ešte máme toto. Ešte mám tu také malé kartičky, ktoré som si kúpila spolu s zošitom a s knižkou. Je to Manifestation card. Veľmi krásne obrázky. Uvidíme, čo viete, milí archanieli, na dnes. Archaniel Michael na dnes. To je veľa. Jednu kartičku, prosím. Jednu kartičku, prosím. Máte tu také kvapky, ako keby rosy. Pozrite sa, aké pekné. Neviem, či je vidieť. Kvapky rosy a potom také nádherné. Veľmi pekné. No a čo nám tu píše? Mám veľa vlastností, ktoré si treba vážiť. Zaslúžim si byť ocenený. Takže to by ste si mali hovoriť. Mám veľa vlastností, ktoré si treba vážiť. Takže áno, zaslúžite si. Som hoden. Svojich najdivokejších snov sú na dosah. Môžem dosiahnuť dosť tvrdo. Nie. Ja, tvrdo. Takže áno. Ste hodní svojich snov, to je jedno, aké sú. A sú na dosah, áno, tá manifestácia je u vás na dosah. Ešte si dáme SOS správu dnes, tak uvidíme, čo tam vyjde. Môžete to dosiahnuť. Ak toto bude vašim takým cieľom, že to chcete dosiahnuť, tak to môžete dosiahnuť. Ste toho hodní a zaslúžite si byť ocenení. Majte svoju cenu, áno. Takže toto sú odkazy pre vás na dnes a ja sa na vás teším už čoskoro. Majte krásny deň ešte a uvidíme sa.